Modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. 36. ročník Festivalu mladých v Medžugorí s názvom Mladý fest sa tento rok uskutoční od 4. do 7. augusta. Pozývame vás sledovať priame prenosy svätých homší, modlitieb, svedectiev, adorácií a koncertov. Viac ako 50 000 mladých a 500 kňazov z celého sveta vytvorí jedno krásne spoločenstvo. Zažite to spolu s našou televíziou. Životopisný príbeh blahoslaveného Giuseppa Pino Pulisiho, sicílskeho kňaza a mučeníka, ktorý našiel odvahu postaviť sa proti mafii. Začiatkom roka 1993 tu zriadil pastoračné centrum Padre Nostro. To sa stalo útočišťom pre miestne deti, ktoré museli odmala pracovať pre mafiánske klany, kde začínali, ale väčšinou aj končili svoju kariéru. Sledujte film Vo svetle pravdy. V premiére v sobotu večer a v repríze v nedeľu popoludní. Žalm 82. Vstáva Boh v zhromaždení Božom, uprostred bohov koná súd. Dokedy ešte chcete súdiť nespravodlivo a nadržiavať hriešnikom? Prisúďte právo bedárom a sirotám. Spravodlivosť vymáhajte poníženým a chudobným. Ratujte chudobného a núdzneho, vyslobodte z rúk hriešnika. Nemajú múdrosti ani rozumu, tápu v temnotách, hýbu sa všetky základy zeme. I povedal som, ste bohmi, všetci ste synmi Najvyššieho. Ale aj vy, ako každý človek, umriete, padnete ako každý velikáš. Vstaň, Bože, a súď zem, lebo všetky národy sú tvojim dedičstvom. Cesta nie je vždy jednoduchá. Spolu sa kráča ľahšie. Pridajte sa k nám, Staňte sa súčasťou našej misie a podporte nás. Ďakujeme. Sledujete televíziu Lux a máte možnosť nás pravidelne podporovať. Hľadáte čo najjednoduchší spôsob. K mesačným platbám za plyn a elektrinu cez službu SIPO si pridajte televíziu Lux v sume, akú si zvolíte vy sami. Stačí, ak nám zavoláte na číslo 02 21 29 55 55, nahlásite vaše údaje a my všetko ostatné vybavíme za vás. Prihlásiť sa môžete aj formou elektronickej prihlášky na stránke sipo.tvlux.sk. Ďakujeme za vašu podporu. Príbehy filmových plátien väčšinou prinášajú životné osudy hrdinov. Majú inšpirovať, ale i varovať. Možno však vôbec nemyslíme na to, že hrdinovia žijú aj tichým životom.
a niektorí z nich dokonca i v tme. Sú to nevidiaci a dokonca i hluchoslepí ľudia. A práve im a filmovým príbehom, ktoré sa im venujú, by som chcela ja venovať dnešné vydanie Kulmenia. Vítajte pri jeho sledovaní. Oveľa skôr, ako sa deti dostanú do školských hlavíc, recitujú prvé písmenká abecedy. A, B, C, D. Medzi nami však žijú i ľudia, pre ktorých abeceda začína inak. T, M, A. Black, tma či temnota. To je